a keď sme rozprávali stále o tej slovenčine, nedá mi, aby som sa k tomu nevrátil. Ja v slovenčine spievať, a takisto aj v češtine, je veľmi náročné, milí priatelia. Ono sa to možno nezdá, a možno pre vás Čechov znie slovenčina veľmi ľubozvučné. My to máme zase opačné, lebo váš jazyk je takisto veľmi krásny. No a podstatné, že si rozumieme, však to je asi najpodstatnejšie. No a práve teraz zaznie pieseň, ktorá je od spomínaného majstra Karla Gotta, ktorý tam zhora možno na nás teraz práve niekde pozerá. Lebo on v roku 77, kedy je aj dátum môjho narodenia, vyhral jednu takú veľkú spevackú súťaž, Bratislavskú zlatú líru. A je to práve s piesňou v slovenčine, čo je veľmi zaujímavé. A je to Rozprávkový dom, ktorý vám teraz zaspievam.